Dám FPS. Prosím? Ja ti nerozumiem, že ty si kokot, fakt. Tu mám 130, 140, ako kedy, keď som takto v lobby, že strieľam. Divočáci, spať ráno, škola. Jože, ďakujem ti. Je ich veľa divákov, je strašne veľa a vôbec sa netreba bať odstrelu. Dedo je polovinikos. Ja idem premnožené, nejako diváky teraz? Miro, fakt, to som zvedavý, ty kokos. Iron je 15 loadout, 250 HP, rare zbranie z 6-tek. Že iba modré zbranie, aha. Lidi je taký moc, však práve preto sa očkujeme, nie? To bol joke, chat. To bol joke. Prečo mi to prázdne letadlo, to čo malo byť? Dobre, poďme, vieš kam? Ja by som padol hospital. Ideme? Možno. Poďme. Dobre, čo poďme na to, poďme na. Poďme. Poďme si zahrať. Zahrajeme si takovou hru. Prečo si ľúbili Iron Trial? Lebo sme dvaja. Právom na náš máš krivé slovo pogonegami, divočáci sme sa stvorili a takto nás zrádzaš. Tento stream je náš revír, my sme tu páni. Nezabudni, že bez nás by si robil za 1 euro a 60 centov vo fitku. Tomba dostaneš hneď kopačku na Solaris a zaparkované boxerom. Čo si zajebal? Prečo to nebola vždy zbraň vyjebaná? Som rád, ty kokot, som rád jak prasa. Dá si gulag? A ja mám nejakú zbraň z toho gulagu. Hej? To by ináč bol dobré, že v gulagu keď vyhráš, ak by ti ostala tá zbraň. To by dávalo aj zmysel, hľadám, nie? Prvý míriš naprosti na nohou, lebo to bere viac. Dal som kúta. Som warlord proste, v gulagu som proste pánčet. Fakt mi nechcela tá zbraň, to je jeba, to by tak mohli spraviť úplne, furt. Som pri tebe. Poďme. Čiže ak vyhráme, tak čo? Príde nový sub jeden? Jak moc sa mám snažiť? Kde si Žolko? Pýtam to sa. Počul som niekde bedničku, neviem kde je. Dám ti sa bak vyhráš, ak nedáš ty mne. To neviem, či až takto. Ja si kúpim asi armory, nie? Či máš? Aha, 2000 svoj bundle. Dvere u mňa, ideme?
Môžeme. Počkaj, idem tam. Počkaj. Tak nie sú ty kokod, ale máš tu viac moc. Kontrakt, to môj spraviť. Poďme, ak sa strieľajú. 10 hodín človek lootuje a potom 15 sekúnd boj. Ideme ten kontrakt zobrať? Môžeš, dobre. Vidím jedného na streche. Piče, aby som chcel rašnúť kochotov. Nech si nezvykajú do piče. Musíme im dôkazať, že my sme tu páni, chápeš? Je tam niečo rozumné? Dobre, idem pre ďalšiu. A poďme tam hneď oproti, budú oni. Nejaká zbraň? Díko jebem. Groza. Zoberme asi grozu. Alebo nie? Dobre, kde grozu. Boli oni, nie? Tu to boli, poďme. Tu, ja vedľa mňa napravo. To sa mi zamor? Jeden dávnutý. Nice. Na streche. Na streche, ďalší. Padol na strechu. Resolo. Som mŕtvy. Dole je nejaký ešte. To je asi iný tým, Žolo. To bolo dobre. Nerozumiem, že ja si dlho díka, to je vesarec. Jak si spravím tie filtre? Ja to nepoužívam teraz, Žolo, to nemám pustené vôbec. Nie? Okay. Zmen si status re-rest. To idem na to, starec. A jak sa to volá? Čo hráme? Call of Duty Warzone. Díkes. Počuj, rest aka lesná zmes. Dnes sa mi stala taká vec, že detko obsral pec. Ok, starec. A čo keby si odišiel na 10 minút a dal si oddych takto večer? Čo povieš na to? Či nič? Jaj. To je extrémniček, bráčko. Proste lesná zmesty, kokot. Hej, tu majú viac HPčka. Môžeme si aj normálny 3, ak chceš. Že by sme išli dvaja proti trom. Jak ti to ide? Iný level oproti tomu, jak ti to išlo predtým? Čiže ja nezvyk, zrazu to ide rýchlo. Nezvyšiel sa nejakú komand, čo to je setinky? Á, kašlo to pes. Jebal to pes. Či treba? Kto by si bral inšpiráciu alebo setinky od amatéra? Vo Warzone. Kokota. Môžeme som stretol bota asi. Pri vlastne máme Irony hráme. Aha. Hej, zmena. Som zakrikol. Za stream sa ťa opýta 100 ľudí na settingy. Ale piči, prvýkrát som videl settingy. Ja nie som vôbec videl nikoho, čo zapýtal na settingy. Okrem Žola. Takže dva hity z Karu do tela, ani som mu neprosol celý armor, dobre?
Svíska je lepšia kar? Neviem, že má dobrú kruzy. Hodinové intro, low gameplay, miesto hrania 90% času večera, 30-ročný dedo na stoličke ja s autom, išiel... čo musí za neho už aj šoférovať Wired Humping. No, neviem, ty kokot. Pomenšiel rýchlejšie, môžeme ísť militerku, dozadu. Dobre. Budeme aj v zóne, máme aj miny po ceste potom, keď tak. Díke splačko, povedať CDčka, ďakujem ti. Dobre. Idem po ulici dnes a rozmýšľam, že komu najebem, však vidíš, nejak to chodí. MP5 je potom lepšia, tá z Black Ops, a kar je lepší ako Swiss pre väčšinu ľudí, ale Swiss je tiež ok. Týko, ja som tam bol vyskočiť, už letím. No, že tam poček, podľa tejto domy. Na ktoré? Zbraň. Kde padli ty vedľa? Vedľa nás? Vedľa, no. Nič. Grozu asi. Cover tu je nejaký, sniper náboje. Pre poviem ich skúsiť zajebať. Takže NEPO ČUJEŠ ČOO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  A tu je čo? Most wanted? Rekon máme. Dobre. Dobre, medium aj dám. Nie je to vnútri? Dobre, kde sú tie pepegy? Koľko to bude trvať? Ideme tam rovno? Či tam niečo dobre padne, myslíš? 3-4 mám. A je tu neď moc vanty, neviem čo chceme. Nie, chcel by to, aby sme my ich videli, kde sú. Machine gun. Sem tak si doberiem asi. Dobre, poďme za nimi, čo tam strieľali, poďme späť. Zóna bude kúsok od nás. Kúsok od nás, hej. Máme na loadout. Mhm. Ja by som šiel pre tebou, napravo, napravo. V tomto veľkom hangári. Dobre. Ty piču tam, kde sme my boli. Tak jebe, tak kde teda? Pre...
Vidím jedno, vidím jedno. Je tam jeden, čo označil som. Ideme po ňom žolč, ty si ide. Pekne žolo, krása. Jeden mŕtvy. Môžeme smerom ku mne, či nedá sa? Kde sú? Jasne. Dávam sa, nabil som ho. Tým je mŕtvy jeden. Hej, kusok od nás. Vidíš na mape, vidíš na mape. Resli sa. Poď za mnou. Je to švanda. Jeden šiel hore. Žolo, tak on je oproti mne! Okamžite sem poď! Nemám ešte tie nejaké? Oho, modré niečo tu je. Niekto sa mi ide. Ja si tu, ja si prebiam, prebiam si. Tam si arma. Prebiam. Ešte tu jeden, či nie? Niekde. Je tu niekde. Je tu niekde, na blízku. Hore je. Má maličko, žolo. Vybeni tam, prosím ťa. Na manula, nemá armory, nič. Som vyjebal jak žebráka. Pekne. No ma nezvyk, jak veľa prežijú. Long range AR, to asi chcem. Ide zóna už? Ja by som podal štíty nejaké. Close range AR tu je nejaké. Poďme. Kúpime po ceste loadoutom. Ja si berem ghosta hneď, hej? Ja mám dosť dobrú zbraň. Vysvetľuje z drogovej mládeže, že sa im načíta brusný kotúč na veži. Ja tomu nechápem, chalani. Ja tomu absolútne nerozumiem, čo sa tu deje. Proste, ja som zistil, že to Warzone. To je pritom ten najhorší chat na Twitchi absolútne vôbec. Minimálne u nás. Ja neviem, že mám kúpiť Ghosta, alebo... Alebo si beriem ten svoj loadout. A možno Ghosta, dobre, aj ja. Milano, čo si zobral ty? Čo si tohto nechávame? Čo si tohto bereš? No, neviem, asi to MP5. A to svisom. Dobre, tak máme. Už keď si armory môžeme kúpiť. Poď, poď kúpiť. Alebo kúpim UAV. UAV a armory. Armory. Kúpil som armory. A UAV. UAV stojí 6000, nemám. Daj mi peniaze, žolo. Za nami, za nami, za nami. Pristáva sem. Tuto jeden pristáva, poď. A jeden nám hore v horách. Nech ho tam, veď pôjde, jem na to. Čo, sme to? Nie, nejdeme ho zabiť? Poďme spraviť ten suplý rerun, čo máme. Má úplne maličko. A kde je? A tu ja tam do bunkry niekde, že ho vidíš. Poď preč, prosím ťa, aj tu je hore nás. Je mŕtvy.
kontrolu, jakže skipet je AKO. Počkaj, musím ešte skipnúť, vydrž si doma. Dík. Bounty hore. Ber, bounty, ber. A poďme ich hneď zabiť, hneď. A tu bol hore nad nami hneď. Hej, tu bol jeden. Pri tvojom gameplayi sa radšej kúkam na chat, čo píše ako na to tvoje trolenie BT2TV, mazak je kokot. Co by to bude vy? Bude pri tom obchode, 200 metrov. Dvaja idú od nás, tam kde sme my boli. Mhm. Jeb na nich, poď tohto, tu máme quest. Ide k nám? On ide k nám, rest. Ktorý? Na motorke. To sa nepočujem ani. Čak, ale oni sú tu, kde si? Tu je, nie? Za skalou. Tam? Tam za. Je mŕtvý jeden. Máme to ešte za ním niekde bol jeden hore. Vidím ho. Je mŕtvý. Idem si brať armory a pičovinky. Ja sem inú zbraň, ale. Musíme ísť preč. Pohoda sme ešte. Aha, chcel by to ľudu nehentou, mi ma počkaj, ja by som chcel nejakú assault rifle. Nie dám nič dobré? A jen ten hore? Ten je ďaleko do píča, tam nejdem. Ale on mal armor? Ja nemám masku, nemáš masku? Nemám. Ten mal satchel nejaký. Tieto irony sa mnoho ľahšie, to hrajú úplný kokoti. Normálne by sme mali hrávať furt. A tu padá predám jeden. Mám ísť armor hore na streche. Zlava. Ja som ho skočil sem žolo, do píče. A je tu motorečka odparkovaná. Žiš tu mne? Môžem, ale jeden u nás. Ale jem dozorím k tebe, jem k tebe. Mňa zabíjal asi z tej strechy. Jem sem zapol žolo, ja sa musím schovať. Oni sa budú musieť ísť, hej, poď sem, oni sa budú musieť ísť, tu je zóna, vieš, on bude za chvíľu skákať. Super, ja som traknutý, či ty si traknutý. Odkiaľ môžu ísť, ale heartbeat. Dobre, pôjdu odtiaľto, žolo, odtiaľto, poďže som označil. Na streche bolo, je na 100%. Stále tam sú. Ja by som aj púšol to kukuté bleho. Nie, jedna to zóna pôjde do. Kde si ty kohodičet? Arkens, ďakujem za tie byty, staré zdíkes. Angel sniper. Ja mám 180 FPS, chápuš. To je jebička, že? Máš ghosta? Mám. Vidím ho jedného. Tak. Tam je v tom baraku, označil som ho. Moje zbraň strašne kope. V tom okne bol vpravo. Na kolosu už. Zavri dvere. Aha. Už mám armory. Beží zľava. Jeden dostal strašne, nikdy má málo. Jeden je mŕtvý. Kde sa zabil, vieš? Tu som ho zabil.
Ďalší tam idú. Môžu byť na baraku, či nemôžu? Kde si žolo? Vedľa barak. Nepočujem nič teraz. Môžem ma kryť a potrebujem to Windowsu na chvíľku, lebo retard tu je jeden. Ja si nezvorám tie veci asi. Ja nemám už armory, vieš. On tu bude v baráku proti mne, ale... Tu bude, to má. Uavy tu je, či čo tam je? Niekto tu je? Niekde. Počkaj, heartbeat? Je tu. A neviem, kde presne. Pred nami, 20 metrov. Tak je v dome, tu. A zóna, zóna, zóna. Jem na to, popereč. Granát. Utekaj. Vybehol z dverí. Manula. Ja si chcem podrezať. Je mŕtvy, je mŕtvy. Kokot vyjebane, on si nedával štíty, on nejebli. Kde padol ten jeden? Nie, videl som ho iba v lete. Počkaj, ja chcem kúpiť UAV. Stíham? Daj mi na Silvres, nemôžeš? Mám kúpený. Armory som. Dobrá, som UAV. Tu sú, ideme sem doľava, hore po hentých. No, možno. Ale ja by som radšej tento dom ukempil. Zatiaľ. Môžem ísť tam. Ale keď máme UAV, sme to mohli využiť asi, vieš, tam sú dva týmy a strieľajú proti sebe do piče. Kde by si tam vyšiel? Tak ale majú tu veľa ghostov, res, takže nevieme aby. Počujem, jak sa strieľajú, Žilko, poď. A neviem, jak sa tam dostanem. A ďal to. Asi. Idem. Tady to nie, tady to nie. No, tady to zľava. Máš UAV ešte? Už nie, už som použil. Ale ja som dával to prvé hneď, veď som vravel. Na čo si ho dával? No ja som ja nepočul, Žolko. Čože ammo? Mám asi. To je jebl, že sme môžeš vybenúť hore. Dron tu je nejaký. Dokurva používa dron? Tu budú v dome. Isto? Je tu. Dome? Hej. 4 metre. Hore sú. Hore sú. Mina. Minus. Ide zóna, ide zóna. Poďme do zóny, oni pôjdu na spešov. Utekaj, utekaj. Keďže pôjdem do chrbata, už pôjdu. A kríma, hej? Maj, maj. Pekne. No, idem. Je mŕtvy. Nemám armory. Kámoško, nula mi ostalo. Koko, nula mi ostalo, si predstav. No je zima na ruky ako prasačet. To je pač, že takéto hapička by mala byť do normálneho Warzone. Keď ja začneš strieľať niekto do chrbata, tak proste dokážeš to ešte zvrátiť. Lebo dlhšie prežiť ako sekundu. Je tam? Hej, ty to tam to. Letel z hora. Posledný 8 ľudí, 6 proti. Pum. Čakaj tu, čakaj tu. Hej, sú mi sekundu dobré.
sa dostal, ale to moc nedá. Si mal jednotku? Nie, na dva hity, ale takže. Nie, dohráme Iron Trial. Že tu máš veľa HPčka, tu máš... Koľko tu máme HPčka, chat, teraz? Že ťa nezabijú hneď? Strelia, tak ideme. Hej. Koľko tu majú chat HPčka, koľko máme HPčka teraz? Lebo úplne... Počkaj, mňa zase šoknem jak prasata. 200? A normálne koľko? Hore, hore, videl som ho. Tu sú dvaja. Mahy. Dám si armor. Ja by som išiel spodom, Žolo. Žolo, strela. Môže začať strelať po nich, prosím ťa? No, ide. Nech do mňa nejdu, vieš. Strel, aspoň raz vystrel. Pekne, poď. Predo mnou. Dávnu tu jeden. Má malo. Kde je? Tu, kde si bol. To je potkan vyjebaný takto v kriku. Ja mám 0 armoru, žol, 0. Dobre si, veľký sečol. To mám. Nedá sa mi zobrať, vieš, nemám žiadne. Hodil som ti. Dobre, díkes. Dva sme. Kant, idú po nás. Tu dole, boj vedel. Pozor. Jebol ma. Môžem ma resnúť? Skúsim, keď to vybuchuje. A ide zóna. To nič, to nemá šancu. Môžeš ma resnúť teraz. Nemôžem. Potom to pušol. Ale druhý kamoško, prvá hra. Jaká paráda. Keby si dal hore, tam bola zóna, nebola? O teraz tak toto 50 max. 0.18 lobbies, neviem ak to robí. To musíš cez VPN-ku a neviem či môžem streamovať na VPN-ke vôbec. Tento skin by som chcel, keby to nemá plášť, kurva. Je taký jeblina. Niečo prežiješ tej zóny, oživieš o chvíľku? Ja som nemal tú masku, keby som mal tú masku vyjebanú, tak by som nemohol resnúť v pohode. Zamyslí nad sebou, neviem, že sa chláni, to je na dlho. Teraz si na dual, nie, na single som chláni, na single. Tieto Iron Trial sú o mnoho ľahšie, tí korakty obyčajné. Že to normálne dokážeš prežiť, že? Chce to nemať tisíckrát jednoduchšie. Poďme to ešte. To ma normálne viac baví, tí kokot, keď tam prežiješ čosi. Neviem, tak čo budeme hrať, vieš, keď tam nie sú dual. Keby boli tam dual, tak idem hento asi, či? Keby sú dua, tak normálky? Asi do piče, len sa mi ľúbi, že ťa nezabijú hneď za sekundu, vieš? Tak normálne sme prežili, aj keď nás niekto do chrbata stretol, to je úplná jeba. Automatické toho štítu? Myslím, že to aj mám, len ja som jeblý, ja to furt klikám, jak debil, vieš? Vieš? Frustráciu. Dual, zložité to je ako kokot, vieš, lebo... Viete, neviem ani popísať prečo. Lebo upraví to obraz tak o 10% možno, kvalitu. Ale pre mňa to je zložitejšie, lebo ja furt klikám na chat a pičovinky a keď som ho mal na duale, tak to je také, vieš, že okate. Že furt čosi som musel riešiť. Furt čosi som musel preklikávať jak blbeček. Zložité to je na mňa. Potom ešte keď budete kupovať tie armory, tak... Hej, predtým som zabudol vyhodiť, že? A to ani napadlo, ty kokos. To musím spraviť, díkes.
Ja robím, že zoberiem ešte, ale zoberiem asi... Ja neviem, či to Galo, či keď má 12 nábojov, či bude dobré v Iron Lobby, shit, v tomto. To tam možno ani neoplatí. Možno treba nejaké SMGčko mať. Tyko, to mi ako natrepal odkiaľ. Tu mu nedáš hlavu na jednotku. To je na piču. Kamarát mal frajerku, teda jeho už teraz ex a išiel som ju, okej, okay, to neviem čítať. Nie, vôbec, že je smiešné, že to... Absolutne nie smiešné. Počkaj, dneska je nedela? Dneska je nedela. Skúšaj občas strieľať i bez drevo, přes drevo. Môžem skúsiť. Len väčšinou za takých situácií nedostanem, vieš, lebo väčšinou... Vlastne v tomto Irone to možno bude reálne, lebo v tých normálkach, keď hráme normálky, či je, dva, vieš, ako normálny Battle Royale, tak tam akože skapeme hneď za sekundu. Do, že konečne normálny chat. Vy to využívate, že to není modi, že práve teraz? Chceme som dať ešte jeden face-it, ty... nie? Face-it? To neviem, sa mi zhrať CS-ko. Lebo som chcem vidieť, vieš, ako to pôjde. No však to v CS-ku nevidíš rozdiel. Tak to uvidíš. Však ale iba na čísle FPS, ináč to pôjde normálne. Ideme Superstore? Nie, nie, to je pičovina. Môžeme ísť TV Station. To poďme skúsiť TV Station. TV Station! Konečne sa tu dá svobodne psát, když tu nejsou tí jeblí modi. To je vončo. Len to je zás problém, lebo ja nemôžem čítať chat, vieš, lebo každá správa stojí za piču, takže to je ako nevýhoda v tomto, vieš. Je tu niekto s náma? Vedľa mňa? Niečo lutnúť. Ja potrebujem nejaký štít alebo niečo. Pri mne. Dávnutý. Nemal štít do piče. Je tam ešte jeden. Tento myslím, že sme boli. Nemal štít. Mal štít? Aj harbit má, aj harbit a má machine gun, berem ho. No dobré, ja si musím prebiť. Hore nad nami. OTS-ko mám konečne, SMG-čko. C58 heavy. On je tu, kde si rest. Dobre. Tak poďme naspäť. Ho zabiť. Počkaj, tu sú bedničky, nech ho tam ešte. Je do mňa 8 metrov, dvaja. Idem. Oni budú na streche asi. Sú takto pred nami, akoby na vest smerom, 28 metrov odo mňa. Máš ich? Chcem nám tu prísť. Ešte hore. Úplne hore, či kde? Tu hore, pri mne. Bežím. Neviem, káde. Kryjem ťa, poď.
Zima. To asi ale nepomáha. Má málo? Schovaj sa. Jedného si iba nokol alebo aj zabil? Nokol. Presolo. Dobre, ja to skúsim ako obísť a skúsim... Ja nemám armory test. Dobre, jem na strechu. Niekto za mnou padá. On si lahol, ja som počul koľko tak letí a on si lahol ten kokorie. Ešte kokot. Zlomil by som mu nos kokotovi vyjebanému. You win this fight! Prídem na tebu. To je ono. Ešte ten gula chlapci. Dobre, dáme jedno, dáme cukrík a dáme veločet. Môžem ísť za tebou, môžem ísť za tebou? Ja to kde si backlear. Tak poď k tej lupe, poď k lupe. To počkaj, mne sa neotvoril padák. Mne sa neotvoril padák, si predstav. To neviem, či stíhaš. To prečo sa mi neotvoril padák, chat? To sa neotvára automaticky? Tak, to keď ideš z gulagu, to som aj nevedel. Po dole. Aha. Nedá sa ťa resnúť dole, poď. Extrém. Otvára len si kokotný, kľud. Dobre, mám tam, že sa padne z toho. Mám cluster strike nejaký? Dobre, dúfam, že tu budú nejaké one, armory. Dobre, som piči. Koľko máš armorov? Nula. Nejakú legendárnu, ale... Máme armor? Nemáš jedné ešte armor? Nemám. Poďme hore pred ten posledný. Podáme si, podáme, poďme ich dať. Ja mám cluster strike. Ja ho použijem asi, hodím im to na hlavy. Máme na loadout. Ideme? Nemáme, čo? Piču. Nemáme. Ja som vám tam išiel pomôcť jedného, som lupal a ten large ma zabil tiež do piče. Poďme tam po nich, kým sa strieľajú medzi sebou. To je ďaleko až. Groza? Počkaj, ešte niekto tam. Jebli už, nie? Neviem. Ja pozri, kde sú. Mám hra. Tu náľavo niekde zastriela kúsok. Tu kde je? Tu je náľavo. Poď, púšnem. Idem stonu. On mi ho jebal. Tak on je v dverách, žolo. Ja som ho videl, že išiel dole, veď na to auto. On bol v dverách, ten blázen. Odpadávam. Jaký pán. Hádem armory.
Stačí jeden. Aj. Jdem nějaké náboje. To dá po mně na close. Mám minus armor. Mrtvý, pěkně. Někdo zabil. Bokom, bokom, na hity. Ostaň vnitř, já jsem nahodil ony. Airdrop. Close. Dal som na double kill s ním, dal som. Nice. Airdropom som dal double kill, dobre? Neviem, čo by som zobral ty kus za zbraň. Toto chcem asi. Mám SMGčko nejaké. Mám tam niečo dobré? Dobre, máme kúpiť loadout, hej? Na Ghosta. Čiže tak koľko? Bože. Oni peniaze môžem kúpiť UAV. Niekto tu beha, nie? Pozor. Nie, však niekto tu beha. Či nie tam hodil molotov alebo niečo. Že tu skápem, ja sa dogrsám. Počkaj, berem si cez svoje zbranie. Dobre, čo to mám kúpiť? UAV. Koľko takom tu bol celý čas ten kokot, ja som vedel, kokot vyjebaný. Ešte tu jeden, v budove, vedľa. Poďme pušnúť, rýchlo. To je kokot. Hore, potom to rebríku idem, počkaj. Idem hore po rebríku, hej. Pekne, mal maličku. Máš tu gazmasku, máš? Mám gazmasku, mám. Ešte ona, ak chceme, kontrakt, Avenger. Ja by som zbral ešte skôr bounty na niekoho. Není tu bounty, nevidím. Vôbec tu nie je bounty. Nie je tu dupe. Sa mi za... Dvaja, rest, napravo. Ja som badal dole, skočil teda. On ti sa rest... Ja to jebem, nemecký pod... To tam ako čakal celý čas, tie bude? Dvaja sú tam. Dvaja v rumke kempili normálne, vyjebáš. Som stále? Áno, stále v tej rumke. Ja neviem, prečo si nešiel so mnou, bráško. Ja neviem ani v ktorej, chápeš to? Ja neviem ani v ktorej, žolo. Už viem, kde sú. Môžem tam padnúť, či nie? Hej, oni tam stále.
Choď do piče! Ty kemper vyjebaný! On tam je stále! Počúvaj, oni sú joystickári a tak nás vyjebali. Chodí tam prosím vás zajebať obi dvoch tých skurvencov. Je to možné, že tam boli celý čas? Furt! Že chodí ho zabiť, prosím, oni sú úplný kokoti na joystickoch. Ja neviem, toto je dobré. Toto, a chodí tam vyjebať, že 70 nabojov máš, jebe. Sú stále v tej rumke, myslíš? Som si nastavil 0.18 lobby. Hej, preto tu bol pleko s nami na serveri. Z PlayStationu, ty kokot. Lebo som na nejakom vyjebanom lobby, ak to robia kokoti. Presne tak. Tam boli vzadu, šak. Rozivý, poď. Čo si blázen? Daj si armory a choď po ňom. On tam leží stále. Žolo, vysvetli mi, čo to tu je za kokotou. Tým ľuďom jebe na hlavu. Trikrát nás zabili tí istí a ležali v jednej miestnosti. Poď znovu, týlo sa dogrcam. Nie, no je tak zle. Čo ti jebe? A to počkaj, to ty si jedného nokol a ten kokot jeho kámo sa ani nepohol, ani ho nešiel resovať, ani nič. On ho resoval. Resoval ho? Či? Nie, ja som nepočul žiadne resovanie, iba proste čakal. To je kokot. Si sme to nerobili moc ťažké? Ty kokotko. Čak to, koho by bavilo, že oni sa tam 20 tímov sa tam fajti a oni furt v jednej rumke. Furt v jednej rumke. Furt! Šark, prepáč, ako je veľmi pekne, díkes. Granáty? Nemali sme. Ja som mal jeden decoy a pičovinu nejakú. Mali ste nie, mal som jeden semtex, ktorý som použil predtým v hlavne. Teraz to dáme. Teraz top 5, chlapci. Dáme stávku, čo? Dáme stávku? Top 5. Ten flash som na piču hodil, ja že to bude pushovať, vieš? Preto som to tak hodil, no a ja som nevedel, že má to až takto flashne. Máte 5 minút, chat. Počkaj, do 5 minút možno aj skapeme. Mne vieš, že mi je zle, keď vidím, jak prosím vyskočí. Dvaja streliajú vedľa seba a proste, teda dvaja do mňa a vedľa seba stojia. Nie, dú asi len v týchto ironoch, že tam, že tam není silné zbranie a veľa prežiješ. Ja, že streliajú a skáče, to je nežibano. Ja by som šiel sem. Alebo ideme do faktorky, alebo tam. Ja by som išiel možno train station, alebo boneyard. Jak ho chceš? Ako môžeme lootnúť boneyard celý, tam myslím. Až môžeme ísť aj sem pod seba, ak chceš, túto pod nás. Tak, toto ľavú či pravú? Ľavú poďme. To je moja, ha? Dostal jeden hit? Jebol ma, rest, rest!
nápěr mu někam. Ne, nápěr. Choď do piči, kladivo ma zabil ten kokot! Vyjebán si šťastný. Free body? Čo ešte môžete stavkovať, chlapci? Ešte môžete aj rýchlo na nie. Ale teraz dáme comeback. Dal si ho? Ja som mu nemal doraz do kámoša, už zrobil som náboje. Train station. Mal si sa zastaviť? Nemal som materiál. Dobre, dáme jedno veločet. Na tento run, nech sme top 5. Teraz umrem? Ja v gulagu? Neexistuje. Čo je vy hovne asi pojebaný? Čo je? Sráči. Kalaš. Prehral som. Môžeme resnúť. A vieš čo ma ojebalo, že tí kokodí hádzali z hora kamene doprava, si predstav? Takže hovorím, že asi ho chcú trafiť toho kokoda jebleho. Škoda. Joke meme, tí kokot. Tu Groz dobral na brisko, to je po piči. Ktorá? Groza, vľavo. Toto? Vľavo. No. Či to nie je ono? A nie, to je burska, že to je Groza. Jaká mám velo? Freeze. Velo freeze. Uuuu. Dobre. Koľko stojí vykúpenie? Ty kokot. Čo je? To je trháč nejaký. S tlmičom ešte aj, jebe. Označ mi ten obchod, prosím ťa. To bolo mňa stojí viac ako 10 tisíc. Čiže koľko stojí vykúpenie? Padaj hneď na lupu asi. No. 4 tisíc vykúpenie len? To je lacné ako takéto? Tak to je jeba. Vieš, že tu bude všetko drahšie v tej hre. Pár na tú lupu. 500 metrov od teba, to je dosť ďaleko, či? No dosť, lebo tam padá nejaký. Ja rozmýšľam, že si neviem tie prečie veci, čo si tam ty videl, vieš čo si... To. Čo ti seká? Server. Strašne. Nie, nie. Nie? No. Stream ide v pohode všetko, ale... A už aj mne to trhá. Zvanička, to neviem, či stiehaš. Ten server píš vám za to ako fixe nejakým nadrakom. Dobre, hodím peniaze, ne? Počkaj, zoberiem si armor. Ja vlastne mám. Prečo to trhá kurva, to čo je? Neviem, server píči.
To je ještě pohodička, Apexu poslední den vůbec nesíhají servery. Hej, a oni to mají v píči? Odkdy dali ten update, jsem počul, že jinak. To stále jich drží? Já si asi nezobrem Ghosta teraz, ale zobrem si normálně poradné zbraně a vyjebem jich jako kot všetkých. Proč mám dva killy? Proč mám dva killy, čet? Long range AR-ku. Pozor, lebo to možná si... Do piče mám dobrať? Chceš náboje? Sa mi zdá, že hej. Ja by som už išiel do zemi ďalej. Môžeme bežať. Možno keby nájdeme peniaze po ceste, porádne, tak by sme mohli kúpiť niečo ako UAV. Žiadne peniaze. Čo bolo, prosím ťa? Je tu moc vám pýdala, to neviem. Myslel by to bounty. Na loadouty už nepadajú, aha, v tej zóne. Mm-hmm. Tak to by to bolo, tak by sa mi to ľúbilo, keby to je nastavené, že proste nezomrieš za sekundu. O mnoho lepšie, ľahšie sa to hrá, o mnoho. Čiže vás sa to ľúbi, keď dlhšie takto prežijeme, alebo ako myslím, time to kill, že je nižší? Mne sa to ľúbi, keď je nižší time to kill, popravde. O mnoho. Normálne vieš otočiť situáčku, kde začne strieľať do chrbáta. Musíme si z baráky žilo, keby začnú po nás strieľať. Hanči, ak ťa pobudí. Alebo šetríme na one. Ja by zabral UAV asi. Lebo tam bude snipe toto. To není v domoch, tak nechom. Môže. Tak kúpim UAV. No, no. Dobre, za nami jeden, pred nami sú dvaja. Ideme po tých dvoch, pred nami. Ono budú v tej veži. Bežia už preč. Do zóny bežia. Dobre. Spravo. Tak poďme. Aj za nami sú dvaja. Buď stádio. No. Môžeme počkať tí do chrbata a do zónu by sme mohli potom stihnúť, nie? Chceš ich počkať? Čo oni pôjdu z toho obchodu, môžeme ich zabiť, ak chceš. Dobre, dobre. Vidím ich už, tu sú. Označujem, ale ešte nestrieľaj, keď budú až mimo na ceste, keď budú na ceste. Tu sú v tomto obchode teraz. Ide pomaly, nevidíme. Dostal mňu z armor, kúhal sa na mňa už, musel som streliť, kúhal sa na mňa už ten kokot. To ti jak seká, ty kokot! No. A ďalšie tu hore nad ním, hej? Tam je jeden. Oni chcú možno zľava? Kúka sa aj to napravo, či nekúka sa na toho pravo? Čo bol na close? Išiel k nemu. Tak, hej, a ďalší pôjde za ním hneď. Ďalší pôjde hneď za ním, čo mu som dodal armory. Beží tam na lavo. Už pôjde ten ďalší, hej? Za chvíľu, čo bude vychádzať. U nás, týpej, pri nás. Z ktorej strany? Vidím. Nová. Skúsim pozrieť nejaké dvere. Ďaleko? Close. Zabil si ho? Nie, odtiaľ toho niekto strelil. Ale je mŕtvy. Poďme do zóny. Máš armory? Mám. Aha.
Ten bol naložený, kamarádko. To mi najebal. Aj mne strašne. Ja idem spektovať, kamoško, tohto, to ti hovorím. Ja si potreboval som jeden kill, čo dá, lebo ja ti hovorím, že mi dal doma aj tak 3 alebo 4 hlavy doma aj po sebe hneď. Zerej som toho kamoša. To nebol on, to bol iný, nie? Aha, tak on nie. Teraz som zvedavý, že... Aha, zazýba hlavy. 3 hlavy. Ja neviem, podľa mňa to môže byť nejaký kokotko, proste. Som zvedavý, že dáš ďalšieho hlavy. John Wick? Taký skin má, to čo má za skin? To je jak ten z Batmana, ten Scarecrow. Ajajaj. Skoro. Nehovor, že prežije ešte. Odpadávam, že takto ustojí. Počúvaj. On má z pekla štiestí, kamoško. Do neho strelalo 10 ľudí. Pozri sa. Dobre, máš šťastie. Už by som dával report. Idem na vecko. Nie som tu. Bude hrať Kenu Bridge of Spirits, neviem, uvidíme chváli. Ten má 120 eur a dostaneš ten skin aj 2400 tých bodov. Takže ho máš vlastne darmo, ten skin, lebo 2420 eur, tak či tak. Že by... Čiže prídem a vyplatím vám to, dobre? Len si zanesme tieto veci. No a hneď som tu. Hneď sem tady nič, ty. A idem tam, znovu! A ešte som počul, to musíme skúsiť čet. Vás to mi niekto z vás hovoril. Že potom keď ide hrať solo niekedy, tak
skúsi niekedy dať solo proti duam, lebo vraj tam dostávaš potom ľahšie lobky, až solo proti duam, že je akéby... Neviem, či to vysvetliť. Ja mám už complete battle pass. Toto je ono? Aha, fakt. 16 dní je nový battle pass? Rest. Neviem. Mám za 16 dní nový battle pass asi. Bože. Dobre, nová predikcia. Top 10, otáznik. Áno, nie. Máte minútu. Tam pár hier a pojem spadlo, ja som spal 4 hodiny týko. Prečo mám malú? Neviem. O 8 som išiel spať ráno, chápeš? To mi nedalo dospieť. Tam dobre. Toasty, ugrilované. Chrumkavé. Šalát a losoza. Ďakujem. Kedy si pačet? Toto sa nedá žrať, čo to nie je kaflanský kokot mrazený. Dovolenku máš? Takže užívaj. Díleris. Kam? Neviem. Boniard. Ďakujem sa, ďakujem. Ahoj. Ďalej nový zap. Čiže máme Fifu? Tyko, to radšej nie. Ja nemáte z boku, lebo ja ničom doletím. A doletím. Ja pojdem do hangáru a seberím si veci. Je tu niekto? Či nie je tu s nami niekto? Neviem. Je tu tebe. Má hity. Ja mám iba SMGčku roľko. Nie, ja mám nejakú burstovačku vyjebanú. Dobre, idem na tebu, idem na tebu. Pomoc. Mám malo má hity, hore. Je tu napravo, napravo. Je tam,
ještě jeden to bude. Berem tu bedňu. Čo si jebe? Dal si ho? Aha. Lupa už tu není. Oni asi zobrali tie kokoti. Zobral si bounty? Nikto zajebal. To bola rýchlovka. To bolo rýchle peniaze takzvané. Rýchly prachy. Rýchly prachy! Close range a airco. To chcem asi. Dobre, si toto. British nejakú zbraň. Píšte nejaký film aj dneska? Skôr nie, chalani. Už budú dve ráno. Už budú dve ráno. Close range AR-ko. Nechám si zatočiť. Máš ju toto keby chceš, legendárne AR-ko nejaké. Ona je. Zabi to tu. Idem. Legendárne AR-ko idem tu znovať. Si tu blízko niekde? Nie, ale idem. Vedľa mňa sú. Čo robí ten kokot? Som mu dávnol. Pleko! Jebe ti. Čo tu robí táto mŕtvola? Ale neviem, čo sa tu... A ešte tu je jeden, kde si. Pleko si tu asi vypínal stream. Pleko si asi vypínal stream, kokot. To bolo zo streamu blázen. Hej. Jo. Máme na loadout, poď. Ešte niekto je si. Nieco, aj ten hýbe a kokot stále. Ti jebe. Že som vám prišiel dať peniaze. Díkec. Tu majú wavy. A pojď mu za chvilku až. Mal si nechať na druhý, ja potrebujem ten druhý loadout na to. Zobral som si ghosta. Počuješ, ja potrebujem druhý loadout na ten kar. A ty si teraz si zobral čo? Normálne svoje. SMGčko a krik. Dám mu Evy. Za nami jeden. To je ten recon spravy, nech vieme, kde je ďalšia zóna. No, poďme. Druhý sme boli, ale mal som 12 kg alebo 13 do piče. Jako? Zober si to označil. No a bežím. Že keď počkáme, kým sa gaz dostane hentam a až potom dokončíte, budeme mať dva kruhy. No, dobré. To je dobrý nápad. Tak môžeme to už robiť, ono sa to aj tak dokončí potom. Dobre.
jeden bol, hej. Tu? Dnes bol jeden za nami. Ty sa doma bol. Chcem zobrať ten kontrakt. To sú bounty. Koľko? Máte vykúpiť hneď? Či jak to spravíme? Asi hej, že? Som gulagu, tiba. Dobre, počkám. Dobre, sraž mi tvoje veci, poď sem. Idem. No, no, hráme aj matchmaking, aj fancy, to je jedno, čo hráme. Čo bereme? Steven, že ja zoberiem? Po ceste? No. Budeme armory, aspoň niekde máš. A musíme ísť dovnú. Máme ešte minútu, 2 minúty máme to pohľad. Aha. Čo furt žereš? Že som to ešte nejedol, chani, loso mám studeného. Daj pot na tú strechu, nie? Aha, dá, vymora. Tu je shop. Tu mohli kúpiť, nie? Berem poslednú. Kúpe. Si mám ešte aj kúpiť loadout. Voda. Pri nej je. Ja pripočujem. Potrebujem pomôcť. Dám si armory. Malo. Jeden má úplne maličko. Dorazím ho. Zajko VT. Step Blacko. Čo je ten auto, ja mi to PlayStation mi je z toho zle. Dobre, som gulak. Jebol ťa? You are next. Ani za nič tak zostal. Dal som obi dvoch, jedného som dorazil a vravím, že koľko doby dva je mŕtv. To nie je mi to stále. Jeblé kamene, to by mohli ako vyplutí kohoti, nie? Dorazil som a druhý sa si dal self-revive, dorazil ma, nemal som náboje. To je iba. Ten supply, keď zoberieš po tebou, čo je, to je bounty. Hej, ten supply zober. Nemáš moc bounty, kde si? Patva. Dobrý do supply. Arrestím ťa. To je zadarmo resnením, nie? Áno, to by mohlo išiel to ukážiť. Čakalo, to máš presne pre... Hej, to máš pre... Víš tam, že... To neviem. Ty, kokos. Už ten šob vieš, ktorý...
Krása. Kde mám ísť? Neviem, absolútne žolo teraz, chvíľku mi daj. Som rád, že som to dokázal spraviť. Niekto tu padá. Kde? Neviem, enemy dropping mi padlo. Tak nie? Mal niečo? Nie. Pednička? Uuu, SMGčko to asi beriem. Dobre sa v SMGčko, ak chceš tam jedno. Máš armor, jeden? Hodím ti. Podo mnou sú hodené. Tam. Máme 9500. Koľko si loadout? Mám dve SMGčka, tyto. 15 000. Malo. Podo mnou. Čo tam pomozolo? A u mňa je jeden. Dva je u mňa rest. Píče. Veľmi ďaleko dá od seba. To jeba, že ináč ako, že sa kúka na mňa. Už dvakrát som vyšiel, že sa na mňa pozeral. A ja je body. Body píčiček. Body píči. Ale dáme ju ešte raz. Dáme ešte? Môžeme. Pochybovači dneska vyhrávajú, to čo má byť? Ale henten mi prišiel taký akože čudný tento kokotko, popravde. Naposledy sa to prebal na fotu, nie? Si stalker? Počkaj, to je ja šalát bez ryby už? Ty máš DLSS NVIDIA, tak máš vypnuté post-processing efekt. DLSS čo? Poslednom to je druhé. Balanced NVIDIA DLSS. Kto je? Kalóri mám na deň? Ako vám ide? 3000, približne. 2700-3000. A to je iba orientačne. Webby!
Webby, rýchlo! Tauro, každú sme hrali, volalo sa to... Varnet, čo si? Farel Varnet, či jak sa volá? Tak nejak, Lagro, začne raz vidiať ten nový záp, ďakujem ti, díkes. No maj sa teším zajtra, jak budem hrať tú skurvenú benzínku. To je jaká píčovina lidlácka, je to dosť dobré. Fore, varne, co bude ono. Kde sme? Militár, bude dobrá. Lidl maj summer car? Treba dáme toľko vecí na robote, ty kokos. A ešte? Ešte prišli nejaké updaty, chani, do toho, čo tam, jak My Summer Car, hrali sme to iba chvíľočku, čo tam staváš ten barák svoj nový. A musíš si robiť na každú jednu škrydlu, na všetko. Osobáreš z váhu? Nie, nie, z nejakého obrovitanského skladu, že tam nosia, že sú nie hlboko mrazené, ale sú len proste chladené a ty si ho prvýkrát zamrazíš ty. To je nejaký premiový losos a úplne za dobré peniaze to berem, odtiaľ, vieš. Lebo cháni to berú vo väčších kilách alebo niečo, no. Mňa to vychádza možno 10 ječiek alebo koľko ty kokos, taký obrovský filet, čo mám na týždeň minimálne. Tam skačame. 12 eur možno, tam doprava. A neviem koľko to je presne ty kokos, koho vychádza to kilo. Som zistil normálne, že v tejto hre si myslíš, že padáš úplne najďalej, ale pritom tipci ešte padajú ďalej. My Winter Car, keď vidie, budeme hrať. Ne, no. A už mi dochádza, už tam mám možno na pár dní tý kokus, alebo koľko je možno ešte tých filetov, 8? Ty berieš 11 filet z atlantického losa, jak ťa dostojí, koľko ťa dostojí? O tebe? Nie, nie. Musím sa spýtať, koľko dostojí presne. Neviem povedať. Ale vlastne takto nikoho nie. Vedľa mňa je? Do piče! Mám už armor. Je tu niekde, hej? Nie, nie, tu je v tom baraku, tam kde si vedľa teba baraku. Ideme ho dať? Ja nemám armory, ale tak poď, naraz, poď. Horaz. Nie, Žolovi, vedľa teba! Ty si koko, to jak sa tam pozráš, ty dement? Čo ti jebe, to je extrém, to bol Slováčik nejaký jebli. Čo ti jebe? To si tam jak pozeral, si bol v tej miestnosti, Žolo, jebe ti? Som tam pozeral, ale tak ja som kokot, ale... To je extrém, ty kokot. Toto mi vysvedli, ty kokot. To je neviem, nejaký pičus. Vysvedli mi túto jeblú hru. Jak ma takto môže za... Ale to je jedno, by sme nemysleli vôbec skapať, keby sa podržil tú miestnosť. Ja ho nevidím, ty kokot. Juraj TTV. Zas ma zabila ten Slováčik aj v tomto. Libujem to zlo a nikomu to veľa lobby, mi to jedno. S jednými kokotmi proste neviem hrať. Normálne si viem hneď zablokovať jebleho. Čo ty si za vyjebaného potkana mi povedz, čo ti jebe? Extrémiček. Vydrž sekundu. Daj mu bane, ja ho jebem však, ale ty kokot, ale to je aj Žolová chyba, že išiel do miestnosti. Máš aj v čete ináč, kedy si chcel. Mne to je jedno, nech tam je, len tu je proste pičovina, že ja idem do miestnosti, ktorá je čistá. Ty odídeš z tej miestnosti a on tam je, chápeš? Že proste, to je proste pičovina, že nepozrieš ten roh vyjebaný alebo niečo, vieš? Ten na kokot. Juraj, mamku som ti pojebal tú špinu. Jaká bola? Skurvená. To sa ti líbi, co ty kurvo? Najdôsť nám veľo, dík Juraj. Odjebal si mi práve zdravie veľom, kvôli tebe. Škoda, no.
OK, čiže ďalšia stávka. Hej, teraz možno vyjde, teraz možno vyjde. Top 10? Predik, máte minútu. Koliká to je dneska? Ja jej dám tak 5-6 jebnem už za deň. 5-6 už jebnem. Aj. Ja dám asi poslednú vec, dobre? Okáč. Keď dozvoním, ty kus, kde ráno, ty kus. Poďme chrnieť. Pújdeme chrnieť. Aj. Jen tak zaujímavosti, v tomhle baráku máš také ledničku v kúpeľne? Nie, vedľa kúpeľky. Vedľa kúpeľky. Jedna z euro filet, z toho losa teda 900 gramov. A tak to máš dobrú cenu, to je príjemné. Tak nejak to vychádza si aj mňa. Už ju na mňa nevsadíš, ty toxičák. CS-ko? Nie, nie, pojme head. Možno balo, že ten rýchly, ale skôr pojme head. Skôr pojme head. Však by tu non-stop, ty kokos, už nám musí jebať z toho. Au. Kam ideme, Žolko? Boneyard? Môžeme. Alebo airport, alebo factory? Ja podhornú, veľo si vám podhornú beru. Z kraja, alebo spredu. Bagus, neviem, neviem. Čo je kokot? Dal si ho? Vedľa mňa má niekto zbraň. Ale čo môžem rukami robiť, ty komi poďske, mám revolver vyjebaný! Spičený! Delay to má, ako kým vystrelí z neho. Máme hodinu! Máme hodinu, ty kokos. To je, počúvaj, na čo je vlastne v tej hre revolver, keď ho nikto si nehrá, nikto si nikdy nebude hrať. Lebo klikneš a to má sekundu delay, kým to vystrelí. Jak to vyjebanom CS-ku. Z tvojej ľavej. Stred, pravá strana stred. Close. Pekne. Toto strieľa full out? Som mŕtvy. On si ma neskoupuje s tou zbraňou. Dobre, pohodička. Načo? Bodosť na účnosť, nie, žiaľ to zachráni, chlapci. Máš ich tam. Rýchle prebieham ložu, by mne lead, to bude stejný tak 15 minútový zápas. Však ale zaspávať s nervami a koko to nie je ono. True Colors? Á, to nebudem hrať.
Sázka na červenou je vždycky jistota. Kámoško, ale ten kurz, keď ti vyjde modrá, tak to je jaká výhra, bráško? 2v1. Ukáž? Pojď fulla, všetky troch, pojď. To oni sa ako medzi sebou nezabijajú? To je ono. Peniaze? No jasné, ešte kilečko. Koľko? Plnečka, kilo ti chýba. Krása. Som nevedel proste, že mám zbraň, čo má 20 nábojov, vieš, ja tam pustím full out a zrazu... Tam sú rozbité okna, žolek. A tam vľavo možno v tej budke malej? A neni sú. Ja som to videl, aké otvorené. Mám slepú už. Rum ich nedáme? Nie, stačilo včera, čo dívej, že som bol pripity z toho jedného pohára. Tak baganža. Žiadne peniaze. Close, pri tebe. No, donesol ti peniaze. War Crisis. Oni možno tam budú padať ešte, nieč. Či? Kto ví? Hore sú. Tam ostali nejaké zbranie, že? Pohem tých, čo si zabil. Áno. Pohem tam. Pohem, si to snažím. Popiči zbráne, kamaráde. Popiči zbráne si to. Na vlaku. Dobre, nemám ale čo. Máš za čo kríč, Jolko, keď tak? Mám. Možno ma radšej. Idem ti pomôcť? Z vlaku mohli vyskočiť, teda hovoríš? Áno. Ešte točia, ak jebli. Ako im potrebujem, ak som ho dal. Iba tebo. Nikto asi nebol u mňa. Hej, tu je to neluchnuté. Go better? To čo je za zbraň? Ok. Nie, ale niekde vedľa teba, nie? Dobre, dobre. To je dobré ako tu. Burst SMGčko. Sandbox. Kde sa strieľajú tí kokody? Hore, v tých horách, len ja nemám... Dostal nejaký armor. Pri nás. Idem. Nieko tam. Dám si armor. Kde môžu byť?
Jak si išiel? Na zdrake som bol. Na ktorej strane boli žolo? Tu na vop, hneď za. On rozbil okno, nie? Dnu dupe sa mi... Ideš gulag ešte, či už nejdeš? Ja už nejdem gulag. Dobre, ideš kúpiť. Ja ho nemám. Mám, mám, mám. Čo je za kokota mi povedz toto? To čo akože, jak ma zajebal ten kokot? O, oni majú aj mi ako prasa, oni sú dobrí a koľko žolo! Už končíš? Áno, ja dobrýš. Jo, čau. Čau, dobro. Dobro, ja znam ešte jedno soličko. Posledné soličko, čet. Dobre, posledné one, čet boli. Všetci, kde majú nie, 90% ľudí dáva nie? OK, top 10, áno, nie, dobre, čiže posledné ľudí, posledné. Co inak, jak sa má psíček? Ej, popíči, starec, popíči. Zlatá je úplne. Všetko chce rozjebať, rozkúsať. John Clark. 400... Ten bude naložený, bráško. Či poviem, že gas station? O 3 ráno? Určite. Určite, bratře. Že by som povedal nejaký film čer, ja som ešte stále nevidel ten District 9 do piče. Erik povedal, že to musíme pozrieť. Kamže púdeme? Kamže púdeme? To musí pozrieť, veľa to je strašne popiči. Čau, ozrej sa, čau. Nazdarik, bratře. Dobre, kam idem? Sem niekde by som mohol ísť. Factory? Factories! Povedz, že som nedávno videl, imenoval sa to teda Prestige? O čom to bolo? Nepočul asi, a vlastne možno, hej, kto tam hrá?
C50 rozmička. No málo náboj do píče. Čo mu ich zajebalo? To čo tu robí? Kde čaká? Čo ti to jebe? Uprostred schodov na zač... To je ale kokot, chlapci. Bez pohybu, CTRL, skoupnuté na schody. Čo ti jebe? Ja už som videl všetko v tejto hry, fakt. Musím vyhrať lobby, chlapci. Teda gulag. Lebo som mal som celý armor kokotový. Na zlom zvájme či čupiči? Extrém, že? Extrém miček, to tak rýchlo strieľa. Burza, alebo čo to je? Jebek. Ja te slyšiel, buste. Dosť ďaleko do piče, že? Čo asi nemôžem ani dopadnúť. Skúsim ísť sem, čo to lepšie nebude. No jasné. Jasne, že tam je hneď. Bráško. Neviem, prečo tam je elektrika, tu nie je napríklad. Čo to značí tá elektrika, alebo neznačí čet? Ok, čo si dobre mečet? Toto si doberiem. To asi všetko, čo? Vyjebám. Neviem, že mám kúpiť tý kokot loadout. Možno loadout. Dám si kalahče, brokovnicu mám píči.
Se pýta rozmýšľa lepšia? Ne? Vejči. To je nejaká bounty, musím dobre bounty čiť. Kde je najbližšia bounty? Jak vypadá bounty? V salte, ty koko, to je koľko do mňa? Kde je tá štvorkolka? Aha. Kde pak je? 2.22? To je self-res aspoň do piče. On tu má nejakú mrdečku len. To tako, že nikto není, myslíš povedať, či čo? To tako, že nikto není? Alebo budú mať všetci ghostov už všetko.
A to mě nevidí, já jsem kokočil. Vyjde, ty koko, ja som jeblý. Jasné, že tam musel prísť proste ďalší kámoš, ukáž? Aha, ďalší musel prísť. No tak, to je kokot. Ďalší musel prísť. Sniper. Prasa. Takže tak, bolo to cool chat. Hráš tu hru na 4K? Na 2500 na niečo. Skúrme z mojej vody. Chá, nebojte, zajtra je ďalší deň. Zahra budú len pochybovať, či prehrávať.